Takže ak si teraz na YouTube, tak... jak sa to hovorilo? Že subscribuj? Na YouTube sa subscribuje. Tak subscribuj. A dojdi na Twitch. Dojdi na Twitch a napíš do chatu, že si z YouTube a ja ti poviem, že si veľký pán. Ja som našiel svoj starý Reddit a podarilo sa mi tam prihlásiť. Počkaj. A normálne sú tam vaše staré príspevky spred 5 rokov zo streamu. Ja som na to pozeral ako blázon. Úplne, že to není možné, že ubehlo 5 rokov, odkedy toto sa dialo. Keď som ešte nevedel hrať poriadne ani LOLko, nie že teraz by som vedel. A sú tam od vás obrázky. Ideme si to len tak narýchlo prebehnúť. Že Maťo vysvetľujúci hranie LOLka, Kubo 11. To si pamätám doteraz. Kubo není hráč LOLka, neviem či to niekedy hral, nevie vôbec jak sa to hralo. A niekto spravil proste memečko na to, že ja to vysvetľujem a on to iba počúva ako jediný. Masťo. Aj toto si pamätám. Že kto bol na streame, pochopí, úžasná zábava, ďakujem vám. Vaser, kokos, Vasera si pamätám, no. To, neviem, či som to bol ja, alebo niekto v čete a myslím, že ja som chcel povedať Rasťo, alebo nejaké meno, alebo v čete to možno niekto chcel povedať a miesto toho zaznelo Masťo. Asi som to povedal ja. Hneď sa v čete úplne lavína Masťa zvrhla. Že Mystery plus... Čo to je? Nejaký krém je Masťo. Nové logo pre Mysteryho. Pohoda. Mal som si ho dať vtedy, možno by som bol úspešný s takým logom. Toto sú asi logá nejaké, čo ste mi robili. No, tam som jak vyzeral, jak hnusák. MV Mystery Work. Prišlo mi do správ. Ja to ste mi poslali, to som tam ja pridával. To je Nasus a tu som ja ako Timo. To je dosť dobré. Takže nejaká extra kvalita obrázka, ale tipek sa mi páči a páčil sa mi do... To je ten môj klip. Toto ste nevideli, čo sa mi stalo vo LOLku. Dobre to sledujte. Ja som hral Mastra vtedy a len tak som si junglil, len tak som si farmil tuto na žabe. Nejak stará mapa ešte zelená. Neviem jak sa volá, proste Gromp, proste žaba. Ropucha. A ja som zabíjal žabu a v momente keď som na ňu dal kvéčko, Mastrové kvéčko, to hrá tak vie, že ono vlastne preskočí po 5 najbližších súperoch, že ich sekne, že preskočí po 5 najbližších. No a Akali tuto niekde bude bojovať s niekým na mape a ona na ňo dá nejakú svoju abilitu, kedy ona ho trafí a keď to stlačí znova, tak k nemu môže ešte priskočiť alebo priletieť. No a ona mu to dá a on sa teleportne, recallne sa naspäť domov a ona od ich Nexusu, proste úplne z druhého konca mapy, to stlačí, letí k nemu cez celú mapu, úplne náhodou letí okolo mňa, ja úplne náhodou presne v tej chvíli stlačam kvéčko, trafím ju to dá k nám domov, zabije ju to a dá mi to kill. Toto sa tu odohrá za 10 sekúnd. Čakať, aha. Už je tam. A teraz, že boom kill. Ja ešte niekde mám, myslím, tento klip aj takýto neupravený. A akože je to úplná jeba. Je to strašná jeba. To je moment, aký sa nevidí v LOLku. Aha.
Teraz už tam letela. Aj na mapke to je vidieť, jak tam letí. No. A teraz je tu, tam dole bola a dalo mi to kill. Toto je legendárne. Ja keď nájdem ten originál z tohto, tak to hneď nahodím niekam na Instagram alebo na TikTok, lebo tu bude mať 200 miliónov videní. Mystery, keď hrá Doom 3, dnes to dáme za pár hodín. 2000 years later. Výťah, jasné. Ja som na tom výťahu stál asi hodinu. Nevedel som čo ďalej. Doom 3. Keď Mystery nevie sám stlačiť save a z pár hodín gameplayu je na to celý deň. Mystery, to kvôli tebe som prechádzal Doom 20 hodín, lebo si nechcela stlačiť save. Razpuška to je bývalá, ona vtedy chodila na stream. Nech sa má dobre. Výťah forever, ten pocit, keď zistíš, že Mystery je zaťažený na výťahy. To boli nejaké memečka, úplný trapas. Toto viem, že to je dlhé. To je nejaké video od niekiaľ a sú tam dané titulky akože o vás zo streamu, ale to teraz nejdeme pozerať, to má 3 minúty. To robil Maxač. Hľko za Mastera Giho, alebo Iho, Mastera Iho. Mystery, Mastery, idem si po Fortunu. Fortuna pod vežou, jeb. Asi ma zabila vtedy, neviem. Terry pred 2 dňami. Čo? Meme? Nie, ďakujem, ja nemám Reddit. Terry dnes, keď pozerá Mysteryho. Z toho bude dobrý meme. To si pamätám, hej. Neviem, že čo s ňou je, ona chodila na stream chvíľku, potom prestala, neviem prečo, neviem, či som bol zlý, alebo som ju prestal baviť, ale viem, že ona bola super a že začala zrazu robiť tiež tieto memy. Až 2 alebo 3. Cením, ďakujem. Ďakujem dozadu, ďakujem 5 rokov dozadu. Vzdelávací meme. Jasné, Gereter to robil, to ma učil hrať Nasusa. Loko za Nasusa. Mystery a Nasus, väža. Garen, Mystery, väža. To ma asi Garen zabil. Meanwhile, boss v Dark Souls. Idem, neidem. Á, tam som ja. To bolo klasické Dark Souls, kedy som chodil hore dole. Proste som sa obál, že ma zabije. A mami, prečo vybuchla Hiroshima? Vieš, Mysteryho kotrmelec zbroji. No a? Ja som používal ťažkú zbroj, bol som síce pomalý, ale nedobytný. To som nejaký ja, kedysi dávno. Aj to som asi ja. Predstavujem Martinu. Popiči. Mystery, čo slúbil ľuďom, že na ne počká na Dragstreamu aspoň do 12. You trusted me and I failed you. Viem, na čo toto naráža. Určite som po 2 hodinách sa vtedy rozbil na dránku a zaspal, alebo sa dogrcal. CSGO, WoW, League of Legends, jasné. Kedysi. Kokos, jaká stará fotka. Toto viem, kedy bolo. Toto bolo po jednom drunk streame na druhý deň, keď som absolútne nevládal nič, len sedieť na gauči a piť vodu a jedol som čistú ryžu. A to som vtedy streamoval. Maxač, když Flexia koukal na Mystery už rok a půl zpátky. I was there 3000 years ago. A teraz je to už 5 rokov a Maxač je stále tu. Teraz tu není v čete, ale stále je tu. Nástenka s nápisom nepinajek Mystery. To poznáme, ale to už nerobím. Ale keď som to robil, keď som pil na streame víno, tak som mal normálne dvojdecový, trojdecový, politrový pohár. Pol hodinku sa to tak rozbiehalo na tom streame, že budem piť pomaličky a zrazu chat, dáte mi tam 5 jednotiek a už to išlo na X. A potom trval stream 2 hodiny a ja som sa dogrcal a išiel spať. Priamy prenos z Mysteryho pokoje, když končil drunk stream. I'm a head out. No tak tomu ver, to by bolo hrozné. Ty kokos, toto bol drunk. Když koukáš na tú kočku na baru a už víš, že je tvoje. Toto bol najhorší drunk stream, čo som asi mal. Akože možno najzabavnejší, ale pre mňa najhorší, keď sme robili ochutnávku piva. To bol neplánovaný drunk stream. Po obede som išiel do Teska a len tak som tam uvidel piva a napadlo ma, že však kúpim z každého druhu jedno a spravím akože ochutnávku piva na streame, že veď z piva sa neopijem, veď to je iba pivo, nie? Viem, že som mal 12 pív a
už som vedel, že z toho asi bude drunkstream, tak som k tomu zobral ešte aj takú dvojdecovú vodku. Doteraz si pamätám začiatok, jak začal stream, zobral som jedno to pivo, neviem aké, proste jedno z nich. Nalial som si to do takého krásneho Pilsner Kriegla pohára, že to budem tak pomaličky piť. Jedno som vypil pomaličky, asi 15 minút som odsucal a potom, že dobre, tak ďalšie dáme také poriadne. Nalial som ďalšie, Naex, boom, pol litra. Potom ďalšie, to bolo asi že hodina. A do 2 hodín padlo 9 pív, 2 deci vodky a ja som bol tak hotový, že tak hotový som nikdy z piva nebol. Ale dobré momenty tam vznikli, škoda, že už málo z nich je pozreteľných, lebo už ich nemám. Ale tam viem, že ste mi dávali robiť drepy vtedy a neviem čo, to bola sranda, to bolo ešte cez korunu. No. Drunkstream number 3. Chat, poďme hrať Mystery, ale ja chcem robiť nájazdy na iných streamerov. To už nerobím, robieval som to. Vždycky na dránku v noci som som chodil obťažovať iných streamerov do chatu a hľadať tam ľudí, čo idú s nami piť. Ale nepísal som tam nič zle, len proste, že kto ide piť a tak. Was done not simply drink 12 beers without vomit. Tomu ver. To som sa zgrcal jak konina. Drunkstream number 2. Ja to je asi číslovanie tým mimov. Mystery chat trošku vracam. Chat. To si tiež pamätám. Na Twitchi sa nesmie vracať pred kamerou, tak ja som mal túto kýbel dole a som takto vracal. Ale som sa postavil úplne rozbitý červený, biely, hociaký, že trošku vrackam. Úplne slzy v očiach. Hrozné. Keď pije Mystery. Piť normálne a po dúškoch, exovať pivo a rozbiť celú izbu pri drepoch. To boli časy, ty vole. Počkaj, chat, negrcal som. Môže byť. Grcať, ísť spať, Mystery. To už sa nekoná. Aj keď minule na dránku som sa dovracal, ale tu som išiel pekne na dvor. Pes sa vycikal a ja som tam hodil šablu, že z toho mohla byť pizza pre 10 osôb. Keby to dáš upiecť do rúry. Chleba so šmalcom, chat, Cousin to the Fire Destroyed Braňo. Áno, Braňo chodil do chatu a stále spamoval, že chce chleba so šmalcom a nikto nevedel, čo je šmalec, ani ja som to nevedel, a to je že vraj masť. Asi po východňarsky, neviem. It's alive, speak my child. Rest je lepší ako Mystery. I forgot to give you a brain. To bolo veľmi milé, ale nemôžem byť lepší ako niekto, ani nikto lepší ako niekto, lebo každý streamer je svojský. Každý má proste niečo, prečo ho chceš pozerať a prečo ho nechceš pozerať. Keď niekto príde do parku a zbadá veľký strom, keď Mystery príde do parku a zbadá veľký strom, a jasné, to bol Dark Souls, ten strom ma zabil asi 20 krát. Chat, keď Mystery ide s Mastermi, skočí do 5 a zomrie priebehu 4 sekúnd. Grogu. Keď Mystery mu nefunguje hra, tak ju vypne a zapne znova, už to ide. Tech. Neviem, jak sa to číta. Ja čakajúci na dnešný drunk stream. Hej, vtedy to bolo tak po piči. Ale to bolo asi tým, že bola korona, že všetci boli doma. A všetci doma chlastali. A ja si pamätám, že vtedy som ohlásil drunk stream týždeň dopredu. Že začína trebárs v sobotu o 5. A v sobotu o 16:30 už čete ľudia písali, no desi, už sme tu. A skoro všetci, samozrejme nie tí 13-14 roční, ale tí starší, tam so mňou chlastali. To bola sila. To bola sila, to nie, že ja som pil iba. Akože aj teraz sa to deje, keď je drunk stream, že občas si niekto so mňou vypije. A však na poslednom drunk streame tu bol môj bratranec v čete s nami a vydrbal tiež 2 litre vína doma so mnou. Takto virtuálne. Ale toto bolo úplne, že to bol iný level, ale to robila tá karanténa, že všetci boli doma. Keď Mystery povedal, že ďalší drunk stream, tak skoro nebude. So that was a fucking lie. Vtedy sa to rozbehlo. Ale znova opakujem, to bolo tým, že sme boli stále doma a mal byť jeden drunk stream za pol roka a bolo z toho 3 drunk streamy za mesiac.
Mystery, keď si dá chleba so šmalcom. Martin, Mystery Works, Mystery záhadná práca. Tebe jebe, kto to tu dával? 2-minútový Braňo. No, to som dlho nevidel v čete. 2-minútový Braňo. A mimochodom, Mystery Works sa neprekladá ako záhadná práca. Prekladá sa to ako... Alebo ja to používam ako niečo ako záhadná továreň. A to bol kedysi názov môjho štúdia, kde mali vznikať videá a ja som bubeník, ja som hral na bicie dlho kapely jedno s druhým, robil som trošku hudbu, tak to sa moje štúdio malo volať Mystery Works. Potom sa tak volal môj kanál na YouTube, potom som tak dal názov kanál na Twitchi, keď som netušil, že budem toľko dlho na Twitchi a Mystery mi začali hovoriť ľudia, ale Mystery Works nie je záhadná práca, je to tajomná továreň. Niečo ako Dreamworks, ako továreň na sny, tak toto je taká továreň na... Ja neviem, nie že doslova na záhadné veci, ale proste predstav si, že vyjde nejaký úplne popiči film a akože produkuje ho štúdio Mystery Works. Takže tak nejak. If you see a toilet in your dream, don't use it. Tomu ver. Čiže toto dám trošku tichšie. Chat, keď Mystery dal pentakill. Ja som dal pentakill niekedy? Asi áno, myslím, že raz v živote, alebo dvakrát vo voľku. Padaj hviezda, niečo si prajete, prajem si 300 followerov pre Mysteryho. Boom. Takže vtedy som nemal ani 300 followerov, teraz mám skoro 1000, už sme takmer na 1000. A to som nestreamoval pravidelne. To som mal veľa takých pauz. Bolo tam všaké robota, nedalo sa streamovať. Potom po rozchode pred 5 rokmi som bol úplne v piči, tak som nestreamoval. Potom ďalšia pauza, teraz rok a pol som tu nebol, ale teraz dúfam, že už budem stále. Mystery pred hrou League of Legends, Mystery v hre. To platí doteraz, to platí úplne doteraz. Keď niekto v čete napíše, že je mu zlá, Mystery povie, že sa má ísť vyspať, ono to zafunguje. Health. Toto už sa moc nepoužíva, tento meme. Když Mystery ho navádíš do nejakej sračky ve hře, pretože víš, že tam zemře. To ste vy, chat. To je typický chat. Mystery, I fear no man, but that thing Darius, it scares me. Asi som nevedel hrať proti Dariusovi vtedy. Nasus, Asus. Lennox. Víš, že dá level up spelu pomocí CTRL? Mystery. Ty kokos. Každý jeden stream, vtedy som hrával LOLko, hlavne LOLko, každý jeden stream si niekto všimol, že level upujem spely s myškou a každý jeden stream mi to písalo tak 1, 2 a 3 ľudia. Úplne mi to liezlo na nervy. Kids violence is never the answer. Michael Average je dobrý streamer. Drp. No, s tým by som súhlasil doteraz. Asi. Nasus issues, promiňte gentlemani, si tu odložím svoj fíkus. Jak toto napadne niekoho spraviť, Gereter? Jak ťa to napadlo? Že by nový profil snáď sa zapáči. Toto bolo pekné logo. Jedine, čo mi na tom vadilo, že toto sú také tie templatey, čo si vie spraviť hocikdo. Ale inak sa mi to dosť páči. Keby si to vytvoril ty, že to je čisto, že ty si to nakreslil a spravil, tak by som to možno používal aj doteraz. Lebo to vyzerá jak Nasus. Chat, doslova jakýkoľvek meme. Jasné. Jasné, aj to viem, ako vzniklo. Keď som hrával Nasusa, tak on robí také, že A ja keď som s ním hral, tak som to vždy opakoval. Robil som, že A potom vznikol aj tento emote, ako neviem, či tu je. Je tu. Aha. Že Teraz by mal aj vyletieť volať na streame, volať tam. Nikto nezmysler, když stakuje. No jo, to je ono. A to bolo, že začíname 5 years ago. Teším sa na vaše príspevky. Tak to tu poďme rozbehnúť. Zdieľajte niečo. Mystery. 5 rokov dozadu. 5 rokov dozadu. A ja viem, že toto bolo raz. Že raz som povedal, že čo tam hoďte nejaký mimi. Potom sme ich pozreli. A potom som sa na to úplne vyjebal. Na celý Reddit. A potom sa na to vyjebal aj chat. A potom po roku som tam dal nejaké akože... Že idem streamovať a to je všetko. Tak to bol náš Reddit zo starého streamu. Toto video hodím aj na YouTube asi, lebo to je dobrá spomienka. Takže ak si teraz na YouTube, tak... Jak sa to hovorilo?
Že subscribuj? Na YouTube sa subscribuje. Tak subscribuj. A dojdi na Twitch. Dojdi na Twitch a napíš do chatu, že si z YouTube a ja ti poviem, že si veľký pán.